Správy televízie Severka. Kedysi nádherný Kunerácky zámok bol zničený neľútostným požiarom. Odvtedy ubehlo 7 rokov. A aj keď sa to môže zdať ako dlhá doba, zámok dodnes vyzerá rovnako. Niekoľko aktivistov a ľudí, ktorým osud tejto pamiatky nie je ľahostajný, prišlo v piatok večer do Kuneradu symbolicky zapáliť sviečku. Aby sme zapálili kahančeky za všetky kultúrne pamiatky, nielen tento Kuneradský zámok, o ktoré sa ich majitelia nestarajú. Už je podľa mňa nevratne zničený. Nemyslím si, že sa dá ešte obnoviť aspoň v nejakých takých slušných medziach. Požiar totiž zámok výrazne poškodil a odvtedy chátra. Aktivisti majú majiteľom za zlé, že sa údajne nie dostatočne snažia zámku vrátiť jeho niekdajšiu krásu. Vzniknutú situáciu sme riešili ako poistnú udalosť a súdne spory trvajú dodnes. Aj to je dôvod, prečo už do zámku nemáme záujem investovať. Zámok kedysi slúžil ako liečebňa. Rajecká dolina má totiž veľmi čistý vzduch, no jeho využitie by si vedeli predstaviť aj inak. Aj keby to bol hotel, keby to bolo čokoľvek, čo by skrášlilo túto dolinu, čo by umožnilo ľuďom sa sem prísť pozrieť, prejsť po lúkach, po lesoch, potom sa zastaviť v zámku, v nejakom bufete, v reštaurácii, čokoľvek takého, to by sme privítali. Lenže realita je iná a budúcnosť zatiaľ nepredvídateľná. Naším cieľom je nájsť investora a spolupracovať s ním na obnovení zámku Kunerad. Legislatívne však musíme zámok ponúknuť najskôr štátu. Ten však v minulosti o zámok Kunerad neprejavil záujem a preto predpokladáme, že tak bude i tentokrát. Jediné, čo je možné dnes konštatovať, je, že pohľad na zámok nie je zrovna vábny a dokonca zdržiavať sa v jeho blízkosti je doslova nebezpečné. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.